Takže odtiaľ som prišiel. Máme zrúcaninu kostola a ideme sa pozrieť, jak to vyzerá z vrchu táto zátoka. Upa. Ohoho. Máme tu zrúcaninu ešte. Bývalý kostol. Potom budem pokračovať ďalej po ceste. Mám nejaký Horseland. No tak toto je krása. Dobre, idem ďalej. Takže teraz som došiel zase malou cestičkou lesnou popri zrúcanine. Máte strom a našiel som tu lavičku. Aha, čo ma tu čaká? Brďo. Staveničko. Najjužnejšia stavba na Korfu. Asi je na predaj. Vyzerá, že stropy ešte fajn. Toto vyzerá, že to asi padne za chvíľu. Pekne. Ale pekný domček, pomerne veľký. Vínko pre prvého majiteľa už je prichystané. A pozrite, aký výlet to bude z toho. A možno, že to odišlo kvôli tomu, lebo sa tento cíp má zrútiť za chvíľu. Čo je dosť možné. A tam asi nikto padnúť nechce. Hen tam je Paxos. Akýto krásny výhľad. By sa mi páčil. Ale by sa mi sem nechcelo nosiť nákupy hore. A vodu. Lebo tu vôbec nič nejde. Iba pekný výlet. Takže najjužnejší cíp. Najjužnejší cíp vlastne Korfu. Možno si to teraz občerstvujeme a ideme ďalej. Asi to je cestička potom. Tak, zišli sme pekne z toho cípu dole, najjužnejšieho, dostali sme sa na takúto pláž. Dnes si teraz vychutnáme krásne plávanie a potom sa vrátim naspäť. Takéto výhľady ťažšie z pláže, tak to vyzerá hore. Nádherná pláž, nikde nikto. Asi toto zabudli, že to majú, ale len dobre to je pre nás.